Dievčatá chcú byť väčšinou ako malé tanečníčkou alebo herečkou, speváčkou, chlapci smetiarmi, kozmonautami alebo jazdiť na ratráku. A z týchto všetkých možností, čo sme chceli byť v detstve, si dnes vyberieme R ako ratrák. Snežné pásové vozidlo, naleštený ratrák sa majestátne vyníma na bielom, ale už aj trochu žltom snehu. Zobral ma ním na výlet Vinco Čunderlík, z čoho som bola šťastná ako blcha. Byť v teple a prejsť celý kopec, kochať sa západom slnka, je niečo, s čím ani človek neráta, že to môže byť až tak plnotučné. Vinco v ratraku trávi hodiny od vtedy, keď vypnú lanovku, až dovtedy, kým trať nie je zasa ako nová. Trvá mu to 5 až 10 hodín. V ratraku na Novej Holi to vyzerá ako v rozprávke, teda ak v rozprávke chodí po svahu ratrak a necháva za sebou upravenú zjazdovku. Aha, aký Manchester sme vám s Vincom vyrobili, to bude lyžovačka ako z obrázku. Ratrak žere 20 až 23 litrov nafty, má dokonca aj šiber, cez ktorý sa dajú pozorovať hviezdy a lano a 1 kilometer, na ktoré sa chytajú nezbední lyžiari jazdiaci po záverečnej. Viac sa dozviete na výlete na vlne. Ratrakom pre rádio, lebo